Mimoriadny literárny počin je na svete. Dvaja známi slovenskí autori sa spojili, aby čitateľom priniesli najkomplexnejší pohľad na pôvod skrytých príčin alarmujúceho stavu globalizovanej spoločnosti a kolabujúceho sveta od babylonských čias až po súčasnosť. Kniha Nevedomosti od profesora Petra Staneka a publicistu a spisovateľa Tibora Eliota Rostasa je rozdelená do 6 výnimočných kapitol, v ktorých vám svoje názory ponúkajú obaja autori. Publikácia vrcholí pohľadom za oponu dynastického vládnutia smerujúceho k postľudstvu a k vytváraniu syntetických ľudí s využitím učiacej sa umelej inteligencie pod dozorom armád, spravodajských služieb a tajných spoločností. Kniha Nevedomosti. Váš pohľad na svet sa zmení. Prehľad s nadhľadom je podcast ZVTV. Pripravuje ho politológ, profesor bez diplomu. Zámienkou prvej svetovej vojny sa stal úspešný atentát na arcivojvodu a následníka rakúsko-uhorského trónu Františka Ferdinanda d'Este. Rakúsko-Uhorsko následne vyhlásilo vojnu Srbsku, čím vyvolalo reťazovú reakciu vedúcu k vojne dvoch veľkých koalícií, ktoré mali za následok rozšírenie vojny po celej Európe v priebehu jediného mesiaca. Ako zámienku na začiatok druhej svetovej vojny použili Nemci prepad retranslačnej stanice v Gliviciach 31. augusta o 8 hodine večer. Podnikli nacisti v prestrojení za poľských vojakov útok na nemeckú rádiostanicu v Gliviciach. Celá akcia mala vyvolať dojem, že nasledujúci útok na Poľsko je odvetou za tento svojvoľný akt a že Nemecko nie je agresorom, takzvaná operácia pod falošnou vlajkou. Nasledujúci deň 1. septembra 1939 Nemecko spustilo operáciu Fall Weiss, čím iniciovalo vypuknutie druhej svetovej vojny v Európe. Vojna sa začala 1. septembra 1939 o 4:45 ráno, keď nemecký školský krížnik Schleswig-Holstein začal z Baltského mora paľbu na muničný sklad na polostrove pri Gdansku a bombardovať mestečko Vieluň. Tretia svetová sa mohla začať údajným použitím chemických náloží v Sýrii vyrobených v Rusku. Ďalší pokus o vyprovokovanie tej tretej svetovej bolo zostrelenie holandského Boeingu nad Ukrajinou, údajne ruskou raketou. Je tretím pokusom o začatie tretej svetovej vojny úmrtie opozičníka Navalného? Hviezdy svetovej politiky ako Stoltenberg či von der Leyen, ale aj naša prezidentka naznačujú priamo za smrť Navalného vinia Putina. Mimochodom, nebola tým pádom naša hlava štátu zodpovedná za smrť generála Lučanského vo väzení? Myslím, že psychológovia a politickí poradcovia Putina vedeli dávno dopredu, aké reakcie smrť Navalného vyvolá a verím, že mal k dispozícii nenápadnú, ale veľmi silnú ochranku. Nuž, chlapec to má za sebou a my budeme priamými svedkami konzekvencií, ktoré z toho vyplynú. Držme si palce. Vítajte v 75. vydaní podcastu. Lídri Austrálie, Kanady a Nového Zélandu vo štvrtok varovali Izrael pred potenciálne katastrofickou pozemnou ofenzívou v meste Rafah v pásme Gazy, informovala agentúra AFP. Otázkou je, či to myslia vážne, alebo je to iba akási povinná jazda spriaznených politikov, len aby sa nepovedalo, že nič neurobili. Erik Kaliňák a Jan Mažgúd uviedli, že po nedávnom večernom rokovaní v parlamente o dôležitej novele trestného zákona si svoje miesta upratali a nenechali po sebe žiadny neporiadok. Uprataný bol aj obal zo slávneho sojového rezu, ktorý mal jeden z poslancov strčiť medzi parlamentné lavice. Podpredseda Národnej rady a strany Smer Ľuboš Blaha v tejto súvislosti zverejnil výzvu vedeniu denníka SME, aby ukončil pracovný pomer so Zuzanou Hanzelovou, ktorá celú absurdnú kauzu vytvorila. A je tu rozuzlenie najväčšej kauzy v dejinách vesmíru, kauzy sojový rez. Túto kauzu vyvolala Zuzana Kovačič-Hanzelová zo SME, ktorá bez akýchkoľvek dôkazov obvinila našich mladých poslancov Smeru, že si po sebe v parlamente neupratali obal zo sojového rezu. Hej, stále sa mi nechce veriť, že toto rieši denník SME, ale už si dlho nerobím ilúzie o kvalite slovenských liberálnych médií. Intelektuálne dno okomentoval celý prípad Ľuboš Blaha.
Toto naozaj nepotrebuje komentár, veď koniec koncov spomenutá novinárka musela odísť z RTVS a dôvodom bolo jej zavádzanie. Okrem iného. A ozaj, v parlamente nemajú upratovačov a upratovačky? Ruský prezident Vladimír Putin označil súčasného amerického prezidenta Joea Bidena za predvídateľnejšieho, než je Donald Trump. Zároveň uviedol, že Kreml je pripravený spolupracovať s kýmkoľvek, kto vyhrá novembrové prezidentské voľby v Spojených štátoch. Tu by som si pomohol slovami bývalého šéfa Fedu a parafrázoval by som, že u Bidena vieme aspoň predvídať, že je nepredvídateľný. Južná Kórea nadviazala po 65 rokoch diplomatické vzťahy s Kubou, oznámila juhokórejská misia pri OSN. Prekvapivý krok môže znamenať problém pre Severnú Kóreu, ktorá mala doteraz veľmi dobré vzťahy s touto latinskoamerickou krajinou. Dobrá správa je, že v Južnej Kórei budú mať ananásy a na Kube možno výrobné linky na automobily. Estónsko, Lotyšsko a Litva si v stredu predvolali ruských diplomatov, aby vyjadrili rozhorčenie a požadovali vysvetlenie v spojitosti so zoznamom hľadaných osôb, na ktorý Rusko zaradilo vysoko postavených predstaviteľov pobaltských štátov vrátane estónskej premiérky Kaji Kallasovej, informovala agentúra DPA. Zástupcovia strany Smer SSD podali vo štvrtok trestné oznámenia na Šimečku staršieho za hanobenie národa. Netreba koment. Generálny riaditeľ spoločnosti Tesla Elon Musk oznámil, že spoločnosť SpaceX presunula svoj štát registrácie z Delaware do Texasu. Podľa CNN tento krok spoločnosti vlastnenej Elonom Muskom prichádza po tom, čo sudca štátu Delaware zrušil Muskov platový balík Tesla z roku 2018, čím sa postavil na stranu akcionára, ktorý ho napadol ako nadmerný. Delaware je tradične miestom, kde sú mnohé z najväčších podnikov Spojených štátov registrované na právne a daňové účely. Považuje sa za žiaduce miesto na získanie súhlasu s fúziami a spormi a nevyberá daň z predaja ani daň zo ziskov z duševného vlastníctva. Rozhodnutie súdu v Delaware by mohlo potenciálne vymazať viac ako 51 miliárd amerických dolárov Muskových aktív, čím by sa zabránilo akýmkoľvek výsledkom odvolania. V dôsledku toho Musk povedal, že presunie svoje obchodné spoločnosti zo štátu. Japonsko stratilo status tretej najväčšej svetovej ekonomiky v prospech Nemecka, keď v poslednom štvrťroku minulého roka nečakane sklzlo do recesie v dôsledku slabého domáceho dopytu. A povedzme si otvorene, Nemecko začalo vyrábať a vyvážať množstvo zbraní pre Ukrajinu. To sa potom zarába a upevňuje domáca ekonomika. Putin povedal o Tuckerovi Carlsonovi. Som vďačný za jeho sprostredkovanie, dnes nie je možné viesť priamy dialóg so Západom. Carlson sa prekvapujúco na západného novinára ukázal ako trpezlivý. Carlson je nebezpečný človek, chcel som, aby kládol ostré otázky, aby dával ostré odpovede, ale on zvolil inú taktiku. O hrozbe Carlsonovho zatknutia po rozhovore v Moskve. Bolo by to smutné, ale bola to jeho voľba, vedel, čo robí. Na internete som objavil toto varovanie. Počúvajte, pre tých, ktorí sa doteraz nenaučili po anglicky, tu máme dobrú správu. Nenáda. Spojené štáty v stredu ocenili oznámenie Severoatlantickej aliancie, že 18 členských krajín splní tento rok cieľ a na obranu dá 2% hrubého domáceho produktu. Oznam NATO prišiel po vyhrážkach Donalda Trumpa, že v prípade svojho znovu zvolenia za prezidenta bude povzbudzovať Rusko, aby zaútočilo na tých členov aliancie, ktorí si neplnia finančné záväzky. Tak, veľmi kritizované výroky Trumpa na ovečky v NATO napokon zabrali. Ozýva sa z NATO odozva. Nebojte sa, 2% nebudú stačiť. A ešte jedna poznámočka. Naozaj si tu niekto myslí, že Donald príde za Vladimírom a ten bude robiť, čo mu Trump povie? Toto podsúvanie sa mi veľmi páči. Grécky parlament schválil zákon, ktorý umožní jednopohlavným párom uzatvárať v tejto krajine manželstvo. Zákon navrhla vláda konzervatívneho premiéra Kyriakosa Mitsotakisa a podporili ho aj zástupcia ľavicovej opozície. Nová úprava okrem iného rozšíri rodičovské práva pre partnerov. Jednopohlavné páry však nebudú môcť využiť ani po schválení novej normy náhradné materstvo, píše denník Katy Merini. Toto bez komentu.
Delegácia zložená zo 4 amerických senátorov pricestovala v nedeľu do Budapešti, aby tam rokovala o strategických otázkach týkajúcich sa NATO a Maďarska. Tak bude hladkanie, alebo bude bu. Uvidíme, ako sa ďalej budú maďarskí predstavitelia prejavovať po návšteve. Na stránke Zemavek na Telegrame som našiel tieto dve informácie. Hovorkyňa ruského ministerstva zahraničných vecí Mária Zacharovová označila posledný ukrajinský útok na mestečko Belgorod za teroristický čin. Rusko predloží túto otázku na posúdenie medzinárodným organizáciám vrátane Bezpečnostnej rady OSN, oznámila Zacharovová. V Belgorode totiž Ukrajinci útočili výlučne na civilné obyvateľstvo. Tam tiež teda na Telegrame Zemavek som našiel aj túto úvahu. Rusko údajne bojuje s lopatami a kradne práčky, aby získalo počítačové čipy pre svoju rozpadajúcu sa armádu. Pričom je obviňované, že sa chystá napadnúť celú Európu a teraz je ešte obvinené z vytvorenia všemocnej vesmírnej zbrane. Profesor Univerzity juhovýchodného Nórska Glenn Diesen upozornil na dva extrémy západnej propagandy, podľa ktorých ruská armáda údajne balansuje medzi beznádejnou zaostalosťou a neprekonateľnou hrozbou pre civilizáciu. Viktor Klemperer, židovský spisovateľ, ktorý žil v nacistickom Nemecku, poznamenal, že Hitlerová propaganda proti Židom sa vyznačovala dvoma rôznymi štýlmi jazyka. Buď pohrdavým výsmechom menej cennej rase, alebo panickým strachom z ich hrozby pre civilizáciu, napísal Diesen. No, na zamyslenie. Avdejivka padla, sýrsky potvrdil veľký ústup. Tu nič netreba komentovať, triezvo uvažujúci ľudia vedia svoje. Minister vnútra Matúš Šutaj Eštok zverejnil video s reakciou na poplašnú správu o tom, že súčasná vládna koalícia chce meniť podmienky sociálneho zabezpečenia príslušníkov silových zložiek. Podľa Matúša Šutaja Eštoka ide v tomto prípade o jasný hoax. Priatelia, pred pár dňami sa začali šíriť poplašné správy, ktoré hovoria napríklad o tom, že Ministerstvo vnútra Slovenskej republiky vraj plánuje zmeniť odchod do výsluhového dôchodku policajtov na hranicu 55, ba dokonca až 65 rokov. Ide o bohapusté lži, deklaroval v piatok šéf rezortu vnútra. Skončím krátkym zhodnotením vývoja po novembri 1989. Bolo zistené, že systém blbej totality bol vystriedaný systémom totálnej blbosti. A to bola posledná informácia pre dnešok. Do počutia vo štvrtok.